Tak ja som sa nezúčastnil len toho pražského kurzu, ale bol som ešte v Lani vo Viedni. Obidva kurzy sú super, sú to tie kadaver kurzy, to znamená, že je to veľmi praktické. Markus aj Rudy sú naozaj skvelí školitelia, skvelí odborníci. Prinieslo mi to nové pohľady, hlavne keďže to bolo na mäkké tkaniva, tak na manažment mäkkých tkanív. Človek, ktorý augmentuje, či už kosť alebo mäkké tkaniva, tak si tam niečo určite nájde. A aj keď tento kurz bude len na mäkké tkaniva, tak všetky tie princípy, ako sa dajú robiť laloky, akým spôsobom sa dajú kryť recesy, akým spôsobom dokážem uvoľniť lalok tak, aby som pod ňou dokázal skryť čokoľvek, tak to sú veci, ktoré chirurg, respektíve implantológ naozaj vo svojej praxi využije. Najviac dalo to, že som sa zoznámil s tou Markusovou technikou trojitého delenia laloku, to znamená, že sliznica, sval a periost. Je to niečo, čo mi prinieslo naozaj nový pohľad, je to iné ako som videl to, čo robí Ištván Urbán. Rovnako sa inak pozerajú na krytie recesov, inak ako napríklad Cukeli. Takže je to naozaj veľmi inovatívne a človek sa tam nájde určite nejaké inšpirácie. No, ja by som doporučil tento kurz určite ľuďom, ktorí implantujú trochu viacej, už majú nejaké skúsenosti a hľadajú, akým spôsobom svoju prácu vylepšiť. Nie je to kurz pre začiatočníkov, to určite nie je tam, to by sa človek v tom stratil, ale pre niekoho, kto už má niečo odšrobované, tak tomuto určite veľa dá.